Ty sa ma teraz snažíš presvedčiť o tom, že to, že z našich detí vyrastú patologickí hráči, je vlastne super výhoda do života? Ale proste, aký patologický hráči, nepreháňaj. Dobre. A čo Jurková mama? No, čo na to povedia jeho rodičia? Tak ja neviem. Ale predstav si, že by Jurko miesto tej jašterice prehral tú veľkú čiernu tarantulu, ktorú musí jeho mama krmiť každý deň. Pokračuj. No, a predstav si takého chlapca, ktorý prehrá celú svoju zbierku počítačových hier, kde sa len strieľa, kde sa len naháňa. No tak je to hrozná predstava, ale celkom reálna. Akože by prehral všetky hry, čo majú tak rady? Presne tak. A myslíš, že by mohol aj prehrať? Tak vždy je tam 50% šanca. Dobre, Oli, môžeš hrať poker. A o tie hry si môžeš zahrať aj teraz. Super!